Štyri ukradnuté okna a poškodená nová elektroinštalácia. To je bilancia vandalizmu v materskej škole na ulici 9. mája. Materská škola na ulici 9. mája sa práve rekonštruuje. Žiaľ nie bez problémov. Jej obnovu skomplikovali krádež a ničenie. Mi vlastne nenapadla, že takéto niečo vznikne, že novo nainštalované rozvodové káble elektrické energie a okna, ktoré sa mali meniť, ktoré boli pripravené na výmenu, boli odsúzené. Prípad, ktorý bol na policiu oznámený v pondelok 25. júna je v štádiu šetrenia. Čo hrozí páchateľovi či páchateľom, nebolo v čase výroby príspevku jasné. Môžem vyjadriť len absolútne polutovanie a bol to veľmi ubohý krok človeka, ktorý takýto skutok vykonal. Poškodené boli najmä deti. Mesto Banoc nad Bebravou vyjadruje pobúrenie nad uvedenými činmi a verím, že aj verejnosť zaujme podobné stanovisko. Z uvedeného dôvodu sa mesto obracia na občanov o spoluprácu a pomoc pri odhalení týchto a podobných prípadov. Ľahostajnosť voči najbližšiemu okoliu má dopad na každého.